Vyš Mikol. Sorry, Vyš Mikol. Zajdeš? Zajdeš, to dostanu na tom, jo. No, veliký, jo. Zajde jeden nosička? Jeden nosička. Už je tu. Je to pre. Poďte mu pomôcť, asi má niečo poškodené, keď to kričí. Mohli sa aj kučeho zbaviť. Keď sme mali do iného. Paradička, chlapi. Pekná robota. Dobre. To je 4. Môžeme. Jano, do 14.00 musíme držať obidve veže. Viac takto, no. A bol ako tak možno v úrovni tých vežičov. Idem traja takto, traja úplne. Keby dojedeme k tým respawnet jej, tak...
Čo budeme? Bravo, tým tým Alfa. Ten? Tam! Srpové!